Ahoj, moje meno je Benji a ja vás vítam v mojom svete, ktorý sa volá Tekutiny by Benji. A dnes si pripravíme ďalší drink, ktorý by ste si kľudne mohli vyskúšať aj doma. Volá sa Gin Pineapple Basil Smash a je to verzia známeho drinku, ktorá sa volá Gin Basil Smash s pridaním ananásovej šťavy. Poďme sa na to pozrieť. Čo potrebujem na prípravu je čerstvá bazálka, krásna voňava zo záhradky, fantastický gin, v tomto prípade Larios 12. 12 preto, lebo obsahuje 12 botanicals, z ktorých je vyrobený. No a pochádza zo Stredomoria, zo Španielska, konkrétne z Malagy. Gin Larios odporúčam na drinky takéhoto typu. Ďalšia záležitosť, čerstvý citrónik. No a v neposlednom rade ananásová šťava, čerstva samozrejme. No a sirup, ktorým si to trošku osladíme. Či už je to javorový sirup, alebo môže byť aj napríklad simple sirup, to znamená, že jednoduchý sirup z bieleho cukru. Tento drink si pripravíme spôsobom šejkovaním, takže trošku sa zatrasieme a ja sa teším na ten výsledok. Pineapple Basil Smash z ginu. Bam! Bazálka. Môžeme použiť veľa, veľa bazálky, lebo tá je tam veľmi dôležitá. Takto si natrháme tie listy. Odporúčam približne takých 12 kúskov tej bazálky, 12 lístkov, lepšie povedané. Tomu drinku to dodá takú príjemnú, krásnu, spicy príchuť. Takže takto si to tam vložíme. Môžeme použiť akúkoľvek naberačku, či už takýmto spôsobom, alebo tým opakom si to môžeme rozmačkať. Kto má samozrejme, môže použiť taký ten mažiarík alebo madlo. Odborne madler. Aby sme z tej bazálky dostali aj trošku šťavy. Myslím si, že to už nám stačí. Teraz je na rade čerstvá citrónová šťava. Rozkrojíme si citrón na poli. Tak. Aby sme z tej šťavy, teda z tej polky citrónu, dostali šťavy čo najviac, poradím vám jednu vec. Rozkrojte si ten citrón takto a takto do kríža. A vy si tam také cestičky pre tú šťavu už vytvoríte takto vyrezané. Kôsky dáme preč. No a jednoduchým spôsobom si ten citrón tam takto vyžmykáme. Už nám to ide oveľa, oveľa ľahšie, keď takto narezané. No a následne môžeme pridávať 1 cl cukrového sirupu. V našom prípade je to javorový sirup. Čerstvá ananásová šťava. 2 cl. Výborne. No a na záver, samozrejme, spomínaný Larios gin, ktorého si tam dáme, ja odporúčam 5 cl, ale keď sa vám trošku podarí naliať viacej, absolútne nič sa nestane, pretože ten drink bude tak či tak výraznejší, príjemný a zaobalený všetkým tými chuťami. Nakoniec dáme ľad. Ľad je veľmi dôležitý, pretože to nám ten drink správne zachladí a pomôže nám ho správne premiešať, aby sa spojili všetky chute. A teraz pomocou druhej časti tohto šejku si to uzavrieme a šejkujeme. Odporúčam takých 10 až 15 sekúnd minimálne, aby sme to dobre premiešali a zároveň aj dobre zachladili. Môžeme rôznym spôsobom, jednou rukou, dvomi rukami. Nie je to nič komplikované, je to naozaj veľmi jednoduché. No a predtým, ako drink naservírujeme, vložíme si do pohára opäť ľad. A čo spravíme je, že si ho teraz predsedíme pomocou takéhoto strainer sitka a čajového sitka. Také čajové sitko, verím tomu, že doma každý má. Týmto spôsobom ten drink prelejeme, zároveň predsedíme, keď nám tam ostali ešte kúsky tej bazálky alebo dužina z ananásu, čokoľvek, aby sme mali ten drink taký hladký. Pozrite, krásne nám to do poslednej kvapky vyšlo. No a na záver už len ozdobíme tou bazálkou a tu si môžeme otrhnúť takúto vetvičku, ktorá nám tam krásne spraví
ten efekt, ktorý potrebujeme. No a takto môžeme servírovať náš gin Pineapple Basil Smash. Fantastická záležitosť, zdravá, príjemná, osviežujúca. Proste mňam. Na vaše zdravie, cheers, tekutiny by Benji, Pineapple Basil Smash. Benji sa s vami lúči, na zdravie a vidíme sa pri ďalších videjkách. Díky, že nás sledujete. Ahoj.